Teleráno pokračuje, ideme sa rozprávať o vzdialenejších cestách, pretože všetci, ako sme tu boli, tak sme urobili, že do Austrálie s malými deťmi. 3 a 8-mesačným bábom, takže teraz, milí rodičia, ktorí sa chystáte niekam cestovať, ale poviete si, dieťa je malé, nedá sa to. Román vám teraz vysvetlí aj so svojimi krásnymi dcérkami, Noémia a Vivien. Ahojte, dobré ránko. Ako sa dá prežiť dobré ráno. Cesta do Austrálie v takomto zložení? A s 3 deťmi. No tak veľa ľudí si musí povedať, že naozaj nie sú normálni. Hlavne my sme ešte generácia, kedy ani tehotná žena ešte nechodila po ulici poriadne. Dnes sa už kojí samozrejme vonku a to. Čiže tie naše babičky hovoria tak naozaj, že to ste sa zbláznili, že s deťmi. Ale musím povedať, že, jak hovorí moja žena, bola to posledná možnosť pred dôchodkom niekde ísť. Lebo ešte nie sú školopovinné, takže sme boli na Vianoce a na Silvestra v Austrálii a treba aj povedať, že určite by si to človek nedovolil, keby tam nevedel, kam ide, čo tam bude robiť a tak. Čiže my tam máme naozaj známych, kde už na letisku sme dostali veľké auto pre celú našu 5-člennú rodinu, kľúče od domu, kde sme vlastne bývali u tých známych, takže sme vedeli, oni majú deti, takže sa na nás tešili. Takže Vianoce, Silvester. Takže to nebolo nejaké dobrodružstvo, že by sme išli po nejakých hoteloch alebo na dovolenku, jak sa hovorí, že sme naozaj vedeli sme kam, kde budeme bývať u známych, takže v podstate to bolo tak vymyslené celé. Bol to taký flashback, lebo vy ste sa tam s Peťou vlastne zoznámili roky dozadu, že to bolo taký začiatok vašej rodinnej cesty. Áno, tá Austrália je nám tak nejak súdená, že tak ja keď som tam išiel na štúdia z mladosti, tak niekto si doniesol klokana, niekto si doniesol ženu a v podstate sa tam tak nejak nostalgicky vraciame, že tým, že sme sa tam zoznámili, že sme tam boli na svadobnej ceste, tak teraz prvýkrát v živote sme zobrali aj tie deti. Tá najmladšia ešte z toho samozrejme nebude mať nič. Ku podivu sme vedeli, že tá bude najlepšie znášať tú cestu. Mala stres alebo nemala stres? 8-mesačný. No, 9 mesiacov. Ona nemá stres nikdy. Tá trojka inak doporučujem. Ja som trojku vôbec neplánoval, ani jednotku som neplánoval, ale tá trojka, to je, prosím vás, to je ideálne, to je ukázkové dieťa. To keď si cestoval 350 km a keby ti naozaj vrešťalo to dieťa za uchom, tak celé auto je nervózne, hádaš sa so ženou a to. Ja som vždycky otočil, či je v poriadku. Buď spinkala, ale o to. No to každý, kto ju videl, hovorí, vieš čo, tak ja neviem, či si aj my to tretie neurobíme. No je to zážitok určite, taký najkrajší, najväčší zážitok pre teba bolo čo? Pretože ty si tam neplánoval vystúpiť so svojou one-man show, Ocko, ale dostal si sa aj k tomu. No, určite uvidíme aj nejaké fotky tých plných zážitkov, čo tam boli dievčatá, ale musím povedať, že to bol asi taký vrchol tiež toho, že ono to bolo tak nejak neplánovane, všetko vyšlo, že vlastne sme od Ježiška dostali taký výlet loďou, potom sme robili takýto tábor, čo vidia diváci teraz, že sme tam pripravili pre tie československé deti letný tábor, videli sme zvieratka rôzne však. No a potom na záver, ešte 2 dní pred odchodom, sa tak vznikla tá situácia, že to sme teda pripravovali skôr, že keď vieš, niekto hrá na husličky a nevyťahne ich, tak je škoda. No a keďže ja mám tu one-man show, tak bola by škoda ju tam nezahrať, tak ja som si myslel, že to zahrám pre ten svoje okolie, pre tých 30, 40, 50 ľudí. Oni tam bolo 200 ľudia, to bol taký úspech, že už neviem, či tam nebude chodiť každý rok teraz. Akože je tá komunita, taká tá austrálsko-slovenská, oni sa snažia tú slovenčinu nejak udržiavať, alebo mali ťa vyslovene za exota, pozerali ti na ústa, že aha, tak toto je správne? Tak tá komunita je tam obrovská, samozrejme. My Slovákov je naozaj po celom svete habadej, ale to je práve dobré, že napríklad aj to predstavenie Ocko, ktoré som tam hral, že je také stmelovacie. A tam bol zážitok aj to, že od prvej chvíle tí ľudia, už keď tam prišli, že aj ty si tu, že sa videli po dlhšej dobe. Videli sme lietadlo, takto cestovali sme, no vidíte, tak napríklad. To je v lietadle, hej? A toto je, keď vystúpite z lietadla a idete nakupovať, takže vidíte, že jedna, druhá, tretia. Tak mne sa najviac páčilo aj to, že oni tam samozrejme všetci hovoria anglicky, že naše kočky mali tú možnosť tiež navštíviť anglickú škôlku, kde sa len po anglicky rozpráva. Tak ako sa vám tam páčilo, dievčatá? No, vy to povedzte niečo, aby tatino... Dobre. A aké zvieratka ste videli také, že austrálske? Klokany. Koaly. A žraloka? Ste videli delfína? Budú sa aj delfíny? Ešte by ma vieš, čo teraz zaujímalo, vlastne z Austrálie vy ste tam boli december, január, to znamená, keď tam je prázdniny, leto a vrátili ste sa sem prednedávnom, tu máme mrazy, ako prebehol... Ako to je v tej Austrálii? Povedzte, ako to je v tej Austrálii? Tam je to naopak? Sú tam všetci dole hlavou? Aj chodia po hlavách? A ako tam je, že tam keď je? No to znamená, že tam ste sa kúpali, bolo tam teplo. Keď je tu noc,
Keď je vo Vajdoroch noc, tak v Austrálii je ráno. Áno, Vajdory sú druhý stroj života. A ja tomu rozumiem. A keď je tu zima, tak tam je? Leto. Takže my sme prišli z leta do zimy. Papagáje. Tie sú tam ako u nás holuby, že tam po uliciach papagáje lietajú. No my sme, presne, vyšli ráno na balkón a škriekali tam tie papagáje. Jedna radosť. A naša malá Timejka, tá sa to naučila napodobňovať, tak si viete predstaviť, čo sme občas zažívali, keď v aute začala papagája robiť. Prinesli si papagája domov, hej? Skoro tatinka zhodila do vody. Skoro si tatinka zhodila do vody. Tatinko rozpráva o tej Austrálii ako kráse, zážitky, ale aký by tam bol život? Vieš si predstaviť, že by si teraz sa dohodol s... Austrália je naozaj fantastická krajina. Jednak aj ten rytmus, spôsob života. Vieš, ja keď som tam rok študoval, doporučujem každému mladému, nech ide nie len do Austrálie, do sveta, nech to vyskúša, nech vidí, čo tam dobre funguje, čo je u nás zlé, aby sa len nekritizovalo, čo u nás všetko je zlé. Nech to porovnáva, nech tie dobré veci prenesie do našej krajiny. Ten život je tam samozrejme trošku iný. To je ten tábor. Iný v tom, že samozrejme všade na svete musíš pracovať. Jasné. To je bez debat, taká krajina nie je. Ale je pravda, že keď aj tam ťažšie nejak možno žiješ, že sa postavíš na ten, ja to tak cítim, vieš, že sa postavíš zrazu na tú pláž, alebo na to more, vidíš ten horizont, ten obzor, tak nejak ten vietor ti vyfúka tie depresívne myšlienky a ideš ďalej, bojuješ. My sme tu trošku predsa len takí skľúčenejší, vieš, v tej strede Európy, že aj taký mindrák trochu, ako keby ten vzduch, alebo nám vietor niekedy chýbal. Ale poviem úprimne, ja by som tam samozrejme nemohol žiť, lebo by som tam bol nešťastný. Pretože to, čo robím rád a to môžem robiť tu a tu som sa narodil. Takže tam by som tak mohol byť vždy na návšteve a zase by som určite sa vrátil domov. Bol to reštart pre teba nejaký taký, že potrebuješ ho pre ďalšiu prácu, že príde iné predstavenie, príde inšpirácia? No určite, hlavne tie deti je pre mňa veľká inšpirácia. Pozrite sa, to je presne, jak to človek prežíva pri tom cestovaní. Je to inšpirácia, verím, tak jak videli aj ocka, ktorý vlastne o tom, jak sa narodí dieťa. Takže už hovoria, že už urob dvojku o puberte a o takých veciach. Takže inšpirácia je to vždy. A hlavne verím, že aj síce tá malinka bola naozaj malinka, dievčatá sa musia doliečiť. No to som spýtala, že ten prechod jak zvládli. No, že trošku samozrejme, že teraz sú doma, do školky nepôjdu, lebo ešte musia trošku sa zregenerovať. Z toho teplúčka krásneho, slnečného kraja teraz do takejto zimy prišli. Ale tak verím, že aj pre nich to bol zážitok. Čo najkrajšie to bolo teda pre vás? Peťko, ste si aj tak zaspomínali na tie prvé stretnutia tam a rande a podobne? No, mali sme jeden večer pre seba, že sa nám postarali o deti, o všetky tri, takže sme oprašili staré fascikle, že tu sme sa stretli, tu sme chodili. A to je romantické zase. No, ja som sa zase fotil tam, kde ona bývala, takže mám takú fotku presne pred tým, že keď som tam ešte sedel ako študent a teraz ako už so ženou, že také dojemné veci sú to. Timejka mala v kuse Piesok? Mala piesok. To malé deti robia asi. Áno, oni to ľúbia. Aj rybačka bola, vidím, všetko teda. No kočky, no vy povedzte, mali ste tam kamarátky tiež? Ako sa volali kamarátky? Anuška a Kajka. Anuška a Kajka. A oni ich zobrali normálne do takého dramatického kružku, kde to som sa tatino aj bál, že 3 dni tam boli, že v takej škole a Anuška a Kajka im pomáhali, lebo oni vedeli aj slovensky. Aj anglicky. Aj vy už viete niečo po anglicky? Trošku. Tak pozdravte maminu doma napríklad, keď sa pozerá. Hello, mamina. Pozdravujem maminu, ktorú obdivujem za to, že teda absolvovala aj tatina. Ale máš pravdu, povedzme si úprimne, dlhú. vždy to záleží na žene. Všetko záleží na žene. Krásne si to povedal. Ľubko, počul si? Ty Popolcová streda škaredé ženy. No, aby ste chápali. Niektorá na Slovensku nie je škaredá, takže aký sviatok? Nie? Je to tak? Ja už neviem, o čom sa bavíte. On začal o 6:30 s tým, že Popolcová streda a že Popolcová streda to je tým, že tam sú škaredé ženy. A pokračoval v tom na ďalej. Slovensku je škaredá. No veď preto sa mi to nezdalo, hej? No veď. Ale možno, že niekto doma takú škaredú ženu má a preto hľadá nejakú krásu na internete. No to je tá cesta. O tom sa rozprávame s Norou Lávkovou dnes. Ďakujeme, ostaňte, Ďakujeme. pretože raňajky dnes sú fantastické. Ako si nepokaziť život internetovým vzťahom, kde sa